Čierna dáma na červeného kráľa, slečna Solitaire. Ja sa volám Bond. James Bond. Ja viem, kto ste. Čo ste a čo tu chcete? Urobili ste chybu. Nedokážete to. Nejak prirýchlo súdite na to, že sme sa ešte nikdy nestretli. Karty vedia všetko o vás. Keď ti bude robiť zle, tak iba krič, dobre? Je ozbrojený? V New Yorku nemôžete byť dostatočne opatrný v týchto dňoch. Kde sa smeje, tam si kľudne sadni. Zlí ľudia sa smejú stále ďalej. No, fascinujúce. Toto ste asi vy, že? Veľká kňažna. Zvláštne, aká podobnosť. Počúvajte, som tam aj ja? Doberte si kartu. Otočte ju. Blázon. To ste vy.